Najstarší med má 3000 rokov a našli ho v hrobke slávneho faraóna v Egypte. Účinky medu: posilňuje imunitný systém, pôsobí protizápalovo, pomáha pri liečbe vírusových ochorení, podporuje trávenie, pôsobí upokojujúco na nervovú sústavu a zmierňuje migrénu. Včela počas svojho života nazbiera približne 9 gramov medu, čo je polovica čajovej lyžičky. Včely bežne lietajú maximálne do výšky 30 metrov nad zemou, aby zbierali nektár. Pri priamom lete to môže byť 50 až 100 metrov, v extrémnych prípadoch až 300 metrov. Hoci včely nepoletujú priamo vo výškach rotorov veľkých veterných turbín, môžu byť pasívne unášané vetrom do výšky, kde sa môžu s lopatkami turbín stretnúť. Rotorové lopatky veterných turbín sa pohybujú rýchlosťou 250 až 300 km za hodinu, čo predstavuje vážnu hrozbu pre drobný hmyz vrátane včiel. Z vedeckých štúdií vyplýva, že 1,2 bilióna hmyzu ročne je zasiahnutých rotormi veterných turbín v Nemecku, čo predstavuje 1200 tón hmyzu ročne. Hmyz vrátane včiel je nevyhnutný pre opeľovanie a udržiavanie biodiverzity. Ich smrť môže znamenať vážne ekologické dôsledky, ktoré sa prejavia na potravinovom reťazci. Včely a iný lietajúci hmyz sú základom ekologického systému. Keď sa povie slovo opeľovač, väčšinou si predstavíme včelu, a medzi skupinu opeľovačov sa zaraďuje viac druhov živočíchov, ako sú včely, hmyz, vtáky či netopiere. Až 80% plodín v rastlinnom a potravinárskom priemysle potrebuje opelenie živočíchom. Okrem toho, strata hmyzu môže vážne narušiť potravinové reťazce, pretože mnoho zvierat, ako napríklad netopiere a vtáky, sa živia práve hmyzom.